Ahojte, vítam priaznivcov OKR Moto a priaznivcov značky KTM. Chcel by som vám predstaviť, ukázať, prípadne trošku porovnať výnimočné motocykle KTM Super Duke, ktoré tu stoja popri mne v čiernom farebnom prevedení, v oranžovom farebnom prevedení. Sú to modely 2021, ktoré sa dajú ešte momentálne kúpiť. Určite si pozrite našu akciu OKR Moto Black Friday. Máme tam takýto motocykel za fantastickú cenu 15 900, takto ako ho vidíte tu vybavený. Normálna cena tohto motocykla je 18 090 €. Výnimočná cena, výnimočná akcia, výnimočná šanca si takýto motocykel zakúpiť vo fantastickej cene. No a vráťme sa po tejto trošku kvázi reklamnom úvode týmto samotným motocyklom. Sú to motocykle, ktoré sa vyrábajú už dávnejšie, približne od roku 2016. Tieto sa postupne upravovali. V roku 2020 bola taká najväčšia prestavba týchto motocyklov, kde sa upravoval rám, znižovala hmotnosť, prepracovával sa motor, prepracovala sa technika, elektronika. No a samozrejme pre rok 2021 sa tieto motocykle ešte zlepšili, ešte viacej prepracovali. Bavíme sa o motocykloch, ktoré majú 189 kg a 176 koní. Keď upravíme tieto motocykle a dáme tam takéto špeciálne výfuky, ako vidíte na týchto motocykloch, tu vidíte konkrétne výfukový systém Remus, kde ušporíte 3,8 kg, zvýšite výkon. Nemerali sme presný výkon toho motocykla na brzde, ale ja tipujem, že bude niekde okolo tých 180 koní. No a máme tu takýto istý motocykel v čiernom farebnom vyhotovení, kde vidíte fantastický komplet Akrapovič, ktorý vyzerá neskutočne dobre. Je to kompletný celotitánový výfuk. No a keď vymeníte sériový výfuk za tento komplet od Akrapoviču, tak ušporíte 7,6 kg. Samozrejme nehovoriac o tom zvýšenom výkone a lepších jazdných vlastnostiach, ktoré dosiahnete. Samozrejme odozva na plyn u takto upravených motocyklov je niekde úplne inde. Tí ľudia, ktorí mali možnosť vyskúšať tieto výnimočné motocykle, tak vedia, že sú to neskutočne príjemné motocykle, ktoré majú viacej výkonových kriviek alebo map, ktoré si viete prepínať cez počítač tu vpredu týmito tlačítkami. No a motocykel si prispôsobíte svojim požiadavkám, k tomu, čo potrebujete, alebo podľa toho, kde jazdíte na tom motocykli. Sú to neskutočne dobré a veľmi kultivované motocykle, ktoré zvládnú každodenné jazdenie, prípadne dochádzanie do práce alebo len také vozenie na kávičku a späť. Ale takisto, keď si zmeníte tú výkonovú krivku alebo tú mapu v počítači svojho motocykla, tak to bude neskutočne brutálny závodný špeciál, na ktorom určite popreháňate množstvo pretekárov na nejakom okruhu, povedzme Slovakia Ringu, alebo na nejakom inom blízkom okruhu, ktorý sa nachádza v našom okolí. No a čo mňa osobne najviac prekvapilo u týchto motocyklov, aspoň u tejto oranžovej krásavici tu, že namontovali sme tu taký malý deflektor, taký minimálny, maličký, a tá ochrana proti vetru, ktorý ja osobne neznášam až tak moc, nemám ho rád, funguje fantasticky. Mal som jeden taký voľný deň, keď som absolvoval na 890 Adventure, ktorá má vysoké plexisklo, približne 200 km, a potom som išiel tú istú cestu na tomto konkrétnom motocykli späť, zhruba takisto 200 km, a ten vietor alebo ten hluk, ktorý spôsoboval ten vietor pri tej svižnejšej jazde v rámci predpisov, mi na tomto motocykli vadil menej ako na tom Adventure. To je také
alebo taká zaujímavosť, ktorá ma mierne prekvapila u týchto motocyklov. Čiže určite skvelé motocykle, určite každému odporúčam, keď máte možnosť, určite si ich vyskúšajte, budete veľmi, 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 veľmi milo prekvapení. No a na záver, aby sme tu nenaťahovali prázdne slova, porovnal by som zvuk týchto dvoch motocyklov, čiže pre vás, fajnšmekrov motocyklov, pre vás, fanúšikov motocyklov KTM a značkových výfukov Remus, prípadne Akrapovič, by som po jednom naštartoval tieto motocykle, trošku pridal párkrát plyn, aby ste počuli, ako sa zmení zvuková kulisa týchto výnimočných motocyklov po namontovaní takýchto výnimočných výfukov. Tak, začneme oranžovou verziou a koncovkou Remus. No a pozrieme sa na ten komplet od Akrapoviča. Ja by som možno, že prípadne na záver dal nejakú anketu, komu sa ktorý výfuk alebo ktorý zvuk ktorého motocykla páčil viacej. Tak dajme ten komplet s Akrapovičom. Určite by som spomenul na záver, ako ste aj počuli, že s týmito výfukmi sa dá jazdiť tak, aby ste neotravovali svoje okolie nadbytočným hlukom, keď budete pomaličky a jemne pridávať plyn. Tieto výfuky alebo zvuk týchto výfukov je nerušivý, až by som povedal veľmi príjemný. Samozrejme, ak potrebujete upútať na seba pozornosť, lebo jazda s vozidlami, ktoré nemajú zvuk, či sú to elektrické auta alebo bicykle, je strašne nebezpečná, hlavne keď dosahujete nejaké väčšie rýchlosti. Čiže aj zvuk toho vozidla je niekedy, alebo niekedy zachraňuje život, povedal by som to tak. Bol som rád, že ste tu boli s nami. Poprosím vás, sledujte aj naďalej vaše OKR Moto, váš OKR Moto tým. Ahojte, čau.